Čo by ste povedali na to, keby ste mali panvicu, v ktorej by ste mohli variť, vyprážať a upiecť takmer čokoľvek? Takú, ktorá je panvicou na pečenie, hrncom, fritézou a varičom cestovým v jednom. Jednu panvicu, ktorá bola vytvorená so zabudovanou technológiou neprilnavosti a odolnosti voči škrabancom. Štílovú, hranatú, všestrannú panvicu od Livington Copperline. Táto panvica nemôže chýbať vo vašej kuchyni a bude zaručene vašim favoritom. Predvedieme vám, prečo je tak výnimočná. Dávajte pozor. Máte už dosť toho, že sa jedlá prilepujú k panvici? Unavuje vás už, že je takmer nemožné udržať v kuchyni poriadok? Máte dosť škrabancov, drhnutia a zaškrabávania zvyškov jedla? Dobrý deň. S novou Livington Copperline panvicou sa to nemôže stať, pretože v sebe spája prednosti neprilnavého keramického povrchu a výnimočne silnej medi. Pokračovaní vám Katy predvedie túto revolučne novú hranatú panvicu, ktorá je schopná zvládnuť takmer všetky kuchynské úlohy. Môžete v nej pripraviť lahodné jedlá a po ukončení práce ju stačí jednoducho utrieť. Hranatá konštrukcia poskytuje oveľa väčšiu plochu na varenie, pričom vysoké steny nádoby zabránia, aby niečo vystreklo na sporák. Vzhľadom k neprilnavému povrchu ju nemusíme drhnúť. Technológia odolná voči škrabancom dokáže odolať aj tým najťažším výzvam. Okrem toho túto panvicu môžete použiť aj v rúre na pečenie a takto pripraviť lahodné lazane alebo chutné rolky, ktoré môžu ľahko vyklznúť z panvice. Na vlastné oči uvidíte, ako môžeme použiť panvicu na miesto pekáča, fritézy alebo na prípravu cestovín. Môžete variť, vyprážať a servírovať v jedinej nádobe. Možnosti sú takmer nekonečné. Ostaňte s nami, oplatí sa to. Budeme pripravovať lahodné jedlá a skvelé dezerty v Livington Copperline hranatej panvici s našim hostiteľom John Fowlerom a Katy Mitchellovou. Zdravím vás, dovolte mi, aby som vám niečo ukázal. Neviem, ako ste na tom vy, ale ja už mám dosť tejto kopy nádob. Je tu panvica, mriežka na grilovanie, elektrické prístroje, avšak ak chceme pripraviť chutné jedlo, toto všetko použijeme. Je to tak? Nie, už ich viac nebudeme potrebovať. Náš dnešný host tvrdí, že má jednu neuveriteľne všestrannú nádobu, ktorá sama o sebe vie nahradiť všetky, ba dokonca aj viac. Haha, ste zvedaví? Pretože ja som. Privítajte moju dobrú kamarátku, odborníčku na gastronómiu, Katy Mitchellovú. Ahoj, Katy. Ahoj, Joe. Som rád, že ťa vidím. A ja som rada. Tak čo, pomôžeš mi? Tak to si píš. Vieš, k tomu, aby si navaril niečo chutné, nemusíš prepchať celú svoju kuchyňu drahými nádobami. Moja panvica nahradí hrniec, fritézu, pekáč, varič, cestovín a mohla by som ešte menovať ďalej. Zázračné, mne sa zapáčila okamžite. Tu je moja nová Livington Copperline panvica, ktorá bola vytvorená pomocou najnovšej technológie s neprilnavou keramickou vrstvou, so supersilnou meďou a čo je najlepšie, je odolná aj voči škrabancom. Odolnosť voči škrabancom je pri varení dôležitá. Presne tak. Ak je odolná voči škrabancom, to znamená, že sa jedlo neprilepí a do tejto sa naozaj neprilepí. Pozri sa sem, nikdy by som nevložila svoj obrátený čerešňový koláč na žiadnu inú panvicu, pretože ak sa prilepí, zničí sa. Pozri sa sem. Bože, to je nádhera. A ako to z nej ľahko vyšlo? No nie je to úžasné. Je čas na maškrtenie. Nie, to som si šetrila na neskôr. Aha, tak teda dobre. Ako som už vravela, táto nádoba je schopná takmer čohokoľvek. Kým ja sa zaoberám týmto, buď taký dobrý, daj tam tie dva chleby do rúry na pečenie. Domáci chlieb, ktorý dokonca pečiem s Katy Mitchellovou. Tak podľa všetkého Livington Copperline hranatú panvicu môžem používať aj v rúre na pečenie. Áno, do 260 stupňov. Len sa pozri na túto praženicu, je v nej syr, ale maslo som ani nepridala a predsa ju ľahko vyberiem z panvice. Všimni si toto. Vyzerá skvele a len tak vyklzne z panvice. Pozoruhodné. A keď v nej ostane čo len malá omrvinka, len ju jednoducho utriem. Ale teraz prichádza moja obľúbená časť. Dávaj pozor. Vysoké steny nádoby sú dobré nielen preto, že sa toho do panvice viac zmestí, ale tiež zabránia tomu, aby niečo vystreklo na sporák. Práve sa pečú šťavnaté fašírky, ale sporák je okolo nich čistý. No a čo toto chrumkavé a lahodné kura? Veru tak, lahodné, ale ťažko sa pripravuje. Už viac nie. Ak nie sú fľaky, tak nie je čo čistiť. Bezchybné. Pozri sa sem, tu sú rebierka. Už sa pekne upiekli do červena, takže je na rade moja tajná ingrediencia. Počkaj chvíľu, sýtený nápoj. Potom bude meso mäkké, sladké a šťavnaté. Teraz už musím iba prikryť a nechať trošku variť. Koľko rebierok máš v tej panvici? Dokopy 12. Neuveriteľné, že sa do nej toľko zmestí. Prezradím ti prečo. Oproti okrúhlemu tvaru je Livington Copperline hranatá, čo zabezpečuje až dvakrát viac priestoru na varenie, tým pádom sa do nej zmestí viac jedla. To je fantastické. Pozri sa na tieto buffalo kuracie žemle. K tomuto som iba rozrezala žemľu, spodnú časť som natrela syrovým krémom, kuracím mesom a pikantnou zmesou a potom som navrch dala hornú časť žemle. V priebehu niekoľkých minút som to ohriala v rúre, no a keď mi pomôžeš... Samozrejme, necháme žemle vyklznúť. Páni, vyzerajú úžasne. 16 žemlí. Týmto nakrmíme celú rodinu. Ja tu vidím iba 15.
To sú teda chute. Lahôdka. Takže vďaka hranatej konštrukcii sa do nej zmestí viac jedla. Tomuto hovorím skutočná rodinná výbava. Môžeme v nej pripraviť lasagne, chili, výdatnú polievku, guláš alebo kuracie či iné pečené jedlá. Originálna Livingston Copper Line je zvonka červená a vo vnútri medeno-hnedá. Je tu pre vás príležitosť objednať si ohromujúcu Livingston Copper Line hranatú panvicu. Bola by škoda túto príležitosť nevyužiť.